Skôr ako sa budeme spoločne modliť, tak by som chcel prečítať jeden text, ktorý nás teda bude viesť k modlitbám. Je zapísaný v Žalme 42. Žalm 42 a budeme čítať dva verše. Prvý a druhý, teda druhý a tretí, podľa toho, že ako máte preklad. A z úcty k Božiemu slovu sa môžeme postaviť. Žalm 42, 2 a 3. Ako jelen dychtí po vodných bystrinách, tak dychtí moja duša po tebe, o Bože. Duša mi žízni po Bohu, po živom Bohu, kedy pôjdem a uzriem Božiu tvár. Môžeme sa posadiť. Tento žalm vyjadruje hlbokú túžbu písateľa po stretnutí sa so živým Bohom. Túto túžbu vyjadruje pripodobnením seba ako nejakého jelenia, ktorý túži po vode. Nesmierne túži po tejto vode, túži sa z nej napiť. Pravdepodobne tam je ekumenický preklad a tam je laň, ale myslím si, že každý z nás chápe. Zvlášť, keď je prenasledovaný alebo prenasledovaná a štvaná táto zver, potrebuje častokrát napiť, potrebuje čistú vodu, ktorá je bez nejakej poškvrny na to, aby sa teda občerstvila, napojila a nabrala dostatok síl do ďalšieho behu alebo do ďalšieho úteku, do ďalšieho života. A je tu taká otázka, ktorá stojí pred každým jedným z nás, že prečo sme prišli na toto miesto my dnes ráno? S akou túžbou sme odchádzali z domu, keď sme zamykali naše dvere? Má alebo mala naša duša túžbu po Bohu? Koho chcela stretnúť viac? Známych, priateľov, rodinu, blízkych alebo Boha? Myslím si, že táto túžba nemá byť iba po stretnutí sa s Bohom v chráme, ako to píše, teda keď si zoberieme ten text a tam je, že túži ďalej, keď sa pozrieme v, tuším, že to je v 5. verši, tak tam je písané, že do Božieho chrámu, keďže je to putnický žalm pre pieseň Chorákovcov, ale táto naša túžba po Bohu, po stretnutí sa so živým Bohom by nemala byť iba v chráme na tomto mieste, ale mala by byť pondelok, útorok a tak až do soboty. Čím je naša duša sýtená počas týchto dní? Čistou zvesťou o Bohu? Alebo podľa textu, keď sa budeme držať, tak je to čistou vodou? Čistou, nepoškvrnenou vodou? Priznám sa, že v mojom živote to takto nie je a možno častokrát zlyhávam v tejto oblasti, že nie som sýtený iba tým správnym a tým Božím. A preto sa môžeme aj teraz modliť, ak sa možno so mnou stotožňujete a môžeme vyznávať tieto možno naše nedostatky a hriechy, ktoré máme, možno nedostatky, s ktorými sme prišli na toto miesto, s tými myšlienkami, s ktorými sme zamykali naše domy. Prišli sme sa stretnúť so živým Bohom. A potom dnes máme opäť pripravený, verím tomu, že super príbeh z Božieho slova. Ak si pamätáte, čo sme rozprávali z Genesis, tak práve preto som vybral tie texty na úvod, že Božie slovo je celé o Pánu Ježišovi Kristovi a môžeme to vidieť už z prvej knihy Genesisa. Máme to tak teraz celkom dobre vyvážené počas týchto nediel, že preberáme niečo aj z prvej knihy z Biblie Genesis a brat Jaro preberá niečo z poslednej knihy Zjavení a ďalej je niekde medzi tým s Korinským, takže môžeme vidieť aj s Korinským, aj zo Zjavenia, aj z Genesis, že Božie slovo je o Pánu Ježišovi Kristovi. A čo je úžasné na Božom slove je, že Biblia, a hlavne v tom Genesis, keď sa pozrieme na život tých patriarchov, Abraham, Izák a Jákob, nám dáva čestný a ťažký, ale úprimný, poctivý pohľad na život Abrahama, Izáka a Jákoba. A vďaka Bohu, Mojžišovi, že bol poslušný, napísal to, k čomu ho Boh viedol, tak vidíme Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi do kuchyne, že?
vidíme, ako vyzerá ich rodina, ako vyzerá ich manželstvo, ako vyzerajú vzťahy v rodine, ako vyzerá ich intimný život, ako vyzerá ich vzťah s Bohom, ako vyzerá zblízka, ako vyzerá ich výchova detí. A to je veľké privilégium, že toto môžeme vidieť takto zblízka a verím tomu, že niektorí sme niekedy až šokovaní, že naozaj takto žil Izák, naozaj toto stváral Jakob, Pane, naozaj si ich týchto vybral. A ja tak rozmýšľam, že ako by to vyzeralo, keby Boh opísal náš príbeh. Ako by to bolo napísané? Príbeh o tvojej rodine, mojej rodine, o tvojom manželstve, o tvojej výchove detí, o vzťahu s deťmi, o vzťahu s rodičmi, o tvojom intimnom živote, o tvojom vzťahu s Bohom, z tej Božej perspektívy. Ako by vyzeral ten príbeh? A predstavte si, že by sme si tu v nedeľu čítali ten váš príbeh. Aký by ste mali pri tom pocit? Hanby, my by sme sa možno smiali, možno by sme boli šokovaní, možno prekvapení a možno by sme si povedali, to je silný príbeh, sláva Bohu za to. Ale čo ty? Bol by si v pohode, bola by si v pohode, alebo by si sme prežívali hanby. A moja posledná otázka je, že sme čestní sami voči sebe ohľadom nášho príbehu. Alebo seba oklamávame sa. A je to dobré, iní žijú horšie, mám to pod kontrolou, všetko je OK. Sme čestní a Pán Boh nám aj dnes chce také zrkadlo nastaviť na základe Božieho slova. Aby sme boli čestní, aby sme naozaj videli seba taký, aký sme a Boha taký, aký On je. Tak skôr, než sa pozrieme do Božieho slova, chcem sa modliť. Aby Duch Svätý pracoval teraz. Aby nás vyučoval. Aby nám ukázal, čo je dobré a čo nie je dobré. V našich rodinách, v tvojom živote, v tvojom vzťahu s Bohom, s deťmi, v manželstve, v intimnom živote. Pane Ježišu Kriste, ďakujeme ti za to, že máme tvoje slovo. A že tvoje slovo je miestami brutálne otvorené a brutálne čestné. Ale ďakujeme za to, Pane. Že môžeme vidieť, že tyto hrdinovia viery boli veľmi podobní nám, Pane. Zápasili, prehrávali, niekedy si im dal víťazstvo, ale stále si chcel pracovať v nich a skrze nich a premieňať ich, aby si ich mohol viacej používať. Pane, na konci, aby ty si bol oslavený, Pane Ježišu. A taký aj tvoj plán s nami. Pane, nechceš nás nechať tam, kde sme. Chceš, Pane, aby sme rásli, aby sme ti viac dôverovali, viac ťa milovali. Viac verili tvojmu slovu, aby sme sa viac tebe podobali, aby si nás mohol viac používať a na konci, aby si bol oslávený, Pane. Každá zmena ľudského srdca, Pane, vidíme, že je zázrak. A ty si Boh zázrakov, Pane. A na konci ty si oslávený. Tak prosíme, aby si teraz k nám hovoril cez svoje slovo. Amen. Ak si pamätáte, tak keď som tu minule stál, tak sme rozprávali príbeh Genesis 27. Je to príbeh tretej generácie. Mali sme Abrahama, Sáru, potom sme mali Izáka, Rebeku a teraz máme Jákoba a Ézava. Je to tretia generácia, ktorú si Pán Boh vybral túto rodinu a cez túto rodinu ide tá línia k Pánovi Ježišovi Kristovi. Sme si hovorili minule, že Izák a Rebeka začali dobre. Ako veľa rodín začína dobre, ten slávny deň, keď je svadba, začne to dobre. Izák a Rebeka sa milovali, sa modlili jeden za druhého, si slúžili navzájom, ale potom sa niečo pokazilo. Potom niečo zmizlo z ich života, z ich manželstva. Môžeme vidieť, že Izák sa na úvod ich manželstva, keď bola Rebeka neplodná, modlil za ňu, aby mohla otehotniť a mohli mať potomka. A modlil sa 20 rokov. Po 20 rokoch zrazu je nádherná správa. Som tehotná. A Rebeka čaká nie jedno dieťa, ale dvoch synov. A sme si rozprávali, že už od úvodu títo chlapci mali zaujímavý vzťah. Už v brúšku sa bili. A Rebeka bola z toho prekvapená. Išla za Pánom Bohom a sa ho pýtala, Pane, to čo je? Že v mojom brúchu vidím, to nie sú normálne veci, čo tam sa deje, že tí chlapci sa bijú už v brúšku. A Boh jej povedal, Rebeka, z teba idú dva národy.
neskôr sa dozvieme, to sú Židia, Pán Ježiš Kristus a Edom. Z neho bol, ako som hovoril, Herodes, ktorý chcel zabiť Pána Ježiša Krista. Dva národy vyjdu a oni budú medzi sebou mať tieto problémy, ale starší bude slúžiť mladšiemu. Cez toho mladšieho pôjde tá línia k Pánovi Ježišovi Kristovi. Sme si hovorili, že niečo sa stratilo a to je rozhovory a modlitba. V tom príbehu nevidíme, že by sa Izák rozprával s Rebekou, že by sa Izák modlil s Rebekou, ale vidíme, že Izák uprednostňuje jedného syna a Rebeka uprednostňuje druhého syna tak často, ako to je v našich rodinách a to je hriech, sme si povedali. Hovorili sme si, že Ezau, ten starší syn, ktorého uprednostňoval Izák, tak to bol taký muž, ale bol bezbožný. Popísali sme si ho ako lovca, ktorý je oblečený v maskáčoch a je často vonku a loví a potom sa vráti a ockovi pripraví výborné barbecue a ocko to má rád a spolu trávia čas. Jakob, ten mladší, bol iný. Bol mamičkin miláčik a on veľmi nechodil preč, on sa okolo stanov pohyboval, on bol ten jemnejší chlapec a cez neho ide tá línia, on mal byť ten zbožný syn, ale nebol, sme videli, že nebol. A hovorili sme si, že celá tá rodina v niečom zlyháva, že každý má nejaký hriech, že otec chce požehnať v našom príbehu staršieho syna, napriek tomu, že Boh bol proti, robí to tajne, je to jeho hriech, že Ezau, ten starší syn, má svoj hriech, zoberie si dve kanánky a nakoniec chce zabiť svojho brata, že mamka má hriech, pretože mamka pripraví plán, ako oklamať svojho manžela a Jakobovho slepého otca. No a Jakob má svoj hriech, lebo klame do očí svojmu otcovi viackrát, že on je Ezau, že Boh ho poslal, alebo dal mu respektíve veľmi rýchlo niečo uloviť. A vidíme, že tu je klamstvo, tam je manipulácia a na konci nikto v tejto rodine nie je, že by povedal, počúvajte, poďme si spolu sadnúť ako rodina. Vyznajme si svoje hriechy. Prosme Boha o odpustenie. Nikto tu nepovie, prepáč, ja som zlyhal. Nikto. Každý nejakým spôsobom vo svojom hriechu pokračuje. Každý jeden nerobí to, čo má robiť so svojím hriechom, čo nás Božie slovo vyzýva. Daj svoj hriech Ježišovi Kristovi. On za ňu zomrel. Izak sa stiahne, Ezau chce predať hriech, chce zabiť svojho brata, Rebeka pokračuje v manipulácii a Jakob uteká pred hriechom, ako mnohí my utekáme pred hriechom. Je to zbabelec, ktorý uteká preč. Mamka ho pošla, aby išiel k jej bratovi, k Lábanovi a on ju posluchne a uteká preč. Tam sme skončili minule. A dnes si pozrieme jeden úžasný príbeh, to je pokračovanie. Genesis kapitola 28 od verša 10. Ak máte Božie slovo, nech sa páči, môžete si otvoriť svoj preklad. Ja budem používať evanjelický, ten bude nado mnou. Tam som si opäť dovolil zvýraziť niektoré slova, ktoré sú dôležité a chcem upriamiť našu pozornosť na tieto slova. Takže, Genesis 28. Jakob odišiel z Beršeby a šiel do Charanu. Tam to máme. Jakob odišiel z Beršeby a šiel do Charanu. Hovoril som vám, že mnohí si myslia, že Jakob tu má 70 rokov. 70 rokov. Uteká z Babelo pred zodpovednosťou. A môžeme čítať neskôr v Biblii, že on keď uteká, nemá nič. A preto som veľakrát o ňom hovoril, že je lúzer. Pretože keď máte 70 rokov a nie ste ženatí, nemáte deti, utekáte z Babelo pred zodpovednosťou, neviete sa pozrieť svojmu bratovi do očí a povedať mu prepáč. Utekáte o život. A jedinú vec, čo máte, je palica. A aj tu ste niekde zdvihli. Tá je zadarmo v prírode. Tak ste lúzer. Uteká na cestu, ktorá je dlhá 800 kilometrov. Je to mamičkin miláčik, ako som hovoril. Mamka ho mala v obľube. A on sa pohyboval viac menej okolo tých stanov. A ako opakujem, on nemá 9 rokov, je zo zbožnej rodiny, môžeme dneska povedať, z kresťanskej rodiny, ale nemá 9 rokov a mamka mu zbalí veci a ide na prvý výlet detskej misie. Má 70 rokov a uteká preč zo strachu o svoj život. A Boh si použije túto situáciu v jeho živote,
ako to robí často s našimi životmi, aby pracoval na ňom a v ňom. Aby pracoval na jeho charaktere. Aby bol z neho muž. Aby nebol z neho zbabelec. Aby nebol bezbožníkom. A má veľmi, veľmi veľa práce. Boh si túto situáciu využije, viete na čo? Aby Boh bol jeho Bohom. Aby on nemal len vieru svojich rodičov. A teraz na chvíľku odbočím a dotknem sa jednej citlivej veci. Keď som čítal nejaké štatistiky, aj z iných štátov, ale vidím to aj tu, aj v tomto spoločenstve, tak prinesieme svoje deti do zboru a deti rastú. A keď majú 18 rokov, alebo keď skončia vysokú školu, alebo počas vysokej školy sa nám deti stratia. Nie všetky, ale mnohé áno. A zmiznú. A nie sú v spoločenstve, nie sú nikde v spoločenstve. A žijú svoj život. A idú svojou cestou. Súhlasíte? Súhlasíte, pretože mnohí z vás máte takého syna a takú dcéru v rodine. A potom, to hovoria štatistiky, a potom, keď majú deti 30, 35, 40, 45 a niektoré 50, sa vrátia. Zlomení, niečo sa pokazí v ich živote, rozvedení, alebo istýkrát zobratí, môže chorí, ale zlomení a prichádzajú späť. A väčšinou hovoria jednu vetu. Je mi ľúto. Je mi ľúto. Je mi ľúto. To je príbeh mnohých z vás. A to je príbeh, ktorý máte doma. Že dieťa sa niekam vytratí, pretože nemá svojho Boha a nemá svoju vieru. A o tom budeme aj dnes rozprávať. Takže Jákob uteká preč. A dochádza na posvätné miesto. A prenocoval tam, lebo slnko už zapadalo. Vzal jeden z kameňov onoho posvätného miesta, položil si ho pod hlavu a ľahol si na tom mieste. Posvätné miesto prečo? Lebo tu sa mu zjaví Boh a môže byť posvätné miesto aj preto, lebo tu niekde blízko Abraham v Genesis 12:8 môžeme čítať medzi Betelom a Ajom postavil oltár. Aj tam sa mu zjavil Boh. Posvätné miesto. Snívalo sa mu, že na zemi stál rebrík. Aha, preto tu máš ten rebrík. Nemáte stále v zbore takto rebrík, už tomu rozumiem. Snívalo sa mu, že na zemi stál rebrík, ktorý vrchným koncom siahol po nebo. Aj môj siaha takmer až hore. A Boží anjeli vystupovali a zostupovali po ňom. Sny. Boh koná cez sny. Koná. Môže, lebo je Boh. Boh môže konať cez sny. Ale dávajte pozor, nie každý sen je od Pána Boha. Ako jeden múdry človek podal, niektoré sny sú len preto, lebo sme zjedli veľa. Čoho na večeru? Pice. A opalacinie. Nie všetky sny sú od Pána Boha, ale Boh môže konať cez sny. Lebo Boh je Boh zázrakov. Boh robí zázraky. Robí. Ale nie všetky zázraky sú od Pána Boha. Boh uzdravuje? Absolutne. Veríme tomu, že Boh uzdravuje. Ale nie všetky uzdravenia sú od Pána Boha. Dáva Boh videnia? Dáva, veríme tomu. Ale nie všetky sú od Pána Boha. Nie všetko, čo je duchovné, je naozaj dobré. A Božie slovo na mnohých miestach nás upozorňuje. Dávaj si pozor, dávaj, rozlišuj, skúmaj duchov, to, čo je dobré, príjmi, to, čo je zlé, odmietni, buď opatrný. Nie všetko, čo je duchovné, je automaticky aj dobré. A tu vidíme v texte, ako tam ešte máme, sny, anjeli, nebo. Nie je to dnes populárne? Jedna kniha o nebi a ďalšia. A je to pravda, nie je to pravda, sny. A to je niečo, čo nás ťahá. Sny, anjeli, nebo otvorené a ten bol v nebi a tamta bola v nebi a anjeli a videl som a... V tom musíme byť opatrní. Lebo uvidíme, že to, čo je naozaj najviac dôležité v tomto je nie tí anjeli a ten sen a nebo otvorené, ale Boh. Že kto je Boh
preto môžeme čítať. A hľa, Hospodin stal nad ním a hovoril, ja som Hospodin, Boh tvojho otca, Abrahama a Boh Izákov. Toto je dôležité. Či poznáme Pána Boha. Že kto je Pán Boh? A Boh sa mu tu zjavuje, že ja som Boh, ja som jediný Boh. Nie, že ja som jeden z Boh, ja som jediný Boh. Iný Boh okrem mňa neexistuje. A som Boh tvojho starého otca a tvojho otca. Moja otázka je, koľkým z nás by toto Boh mohol povedať, keby sa nám zjavil? Dodo, ja som Boh tvojho starého otca a tvojho otca. O mne to neplatí. Môj otec nepozná Pána Boha. Neviem, ako to bolo so starým otcom, ale o mne to neplatí. Ja som prvá generácia. A to fajn, fajn to je. Moje deti raz povedia, o, to je Boh môjho otca. Moje vnúče teraz povedia, o, to je Boh môjho otca a môjho starého otca. Ale vy, ktorí ste prvá, druhá, tretia, štvrtá generácia, čo vy by ste povedali, keby sa Boh vám zjavil? Ahoj, ja som Boh tvojho starého otca a tvojho otca. Čo by bola tvoja reakcia? Jasné, viem, kto si. Viem, kto si. Môj otec ťa miloval. Môj starý otec ti slúžil. Môj otec mi veľmi veľa rozprával príbehov o tebe, ako si ho miloval. Ako si, Pane, ho našiel. Ako si ho zachránil. Ako si ho uzdravil. Ako si ho viedol. Ja viem o tebe veľa. Sme si rozprávali na staršovstve, brat Jaro hovoril, ako jeho otec, ako tvoj otec, ako mal Bibliu. Jaro to má pred očami, ja môžem, máš tú Bibliu, neviem. Obnosenú, zošúchanú, prečo? Lebo otec bol v Biblii. Lebo otec si čítal Bibliu. Viem, Pane, poznám ťa, viem, o čom hovoríš. A možno, že by si povedal, neviem. Môj otec má doma Bibliu, vyzerá jak nová. Má 45 rokov, ale vyzerá jak nová. Totiž to nečítal. Chodili sme do kostola. Áno, volá u nás jednoročiaci. Vianoce? Veľká noc. Neviem, kto si. To môže byť tiež prípad. Príklad. Takže môžeme ockovia aj rozmýšľať, čo by naše deti povedali. Čo naše vnúčatá raz povedia. Teraz sa mu Boh zjavuje, lebo chce byť jeho Bohom. Chce byť jeho Bohom, aby raz mohol povedať Jákob, to je môj Boh. A my budeme čítať Boh Abrahamov, Boh Izákov a Boh Jákobov. A teraz to Jákob ešte nevie povedať. Jediný krát, kedy Jákob použil meno Boh, bolo, viete kedy? V klamstve. V Genesis 27. To není jeho Boh. A Boh chce, aby ja som bol tvojim Bohom, Jákob. Aby si si nepožičoval vieru svojich rodičov. Aby si si nepožičoval Bibliu svojich rodičov. Aby si nebol len, že som v zbore mojich rodičov. Aby si nerozprával modlitby svojich rodičov. Rozumieme? Aby to bol môj Boh. A preto sa mu Boh zjavuje. Aby si nemal skúsenosti len svojich rodičov. O, Boh tak konal v živote môjho otcka. A v tvojom je nič. A čo tu je veľmi dôležité, že keď tu sa mu Boh zjavuje, Jákob, otázka do plena, Jákob hľadá Boha. Ťažká otázka, že? Jákob hľadá Boha. Nehľadá. Jákob nerieši Boha. Jákob nevolá na Boha. Boh je ten, ktorý hľadá Jákoba a nájde ho. Kto je tu stratený? Boh? Jákob je stratený. Jákob nehľadá Boha. Boh ho nájde. Jákob nevolá na Boha. Boh sa ozve ku Jákobovi. Boh je iniciatívny. Jákob iba reaguje. A to je veľmi dôležité. Lebo to je aj tvoj príbeh. Napísané v Biblii, nikto nehľadá Boha. Ani ty si nehľadal Boha. Boh našiel teba. Nie Boh bol stratený, ty si bol stratený, stratená a Boh ťa našiel. Nie ty si volal k Bohu, ale Boh sa sklonil k tebe a volal k tebe. On ťa našiel, on bol iniciatívny a ty si iba reagoval. To je veľmi dôležité, aby sme to takto videli. Lebo to je princíp v celej Biblii. Nie my hľadáme Boha. Boh hľadá a nachádza nás a to je aj náš príbeh.
A to je tiež dôležité, lebo ten rebrík v tom príbehu je dôležitý. Čo hovoria iné náboženstva? Tam je Boh. Ty si tu. Chceš sa dostať ku Bohu? Musíš niečo robiť. Vidíš ten rebrík? Tak choď na ňo. A choď k Bohu. To je ten rebrík v tomto našom príbehu. Hej? Chceš sa dostať ku Bohu? Nech sa páči, tak choď na ten rebrík a choď ku Bohu. A čo to môže znamenať v tvojom živote a v našom živote? Musíš viacej dávať, musíš sa zmeniť, musíš niekam ísť, musíš sa viacej modliť, musíš chodiť viacej do zboru, musíš si viacej čítať, ty musíš dať, ty niekam musíš ísť, ty musíš niečo urobiť, ty sa snaž, ty makaj po tom rebríku až smerom hore a uvidíš, dostaneš sa možno raz k Bohu a prídeš možno, že na tento schod a si povieš, nefunguje to, nemám vzťah s Bohom, som frustrovaný, odchádzam preč. Alebo niektorí z vás šikovnejší vidíte až sem, na túto priečku a si poviete, pozrite sa vy tam dole, aký som ja šikovný, kam som sa až dostal a raz je v tebe čo? Pýcha. A Biblia toto nehovorí. Ak máme tento koncept o Bohu, je veľmi falošný. Biblia hovorí niečo úplne iné. Boh je tam, ty si tu. To je ešte rovnaké. Ale potom. Boh je iniciatívny a On sa skláňa k tebe. On sa znižuje na tvoj úroveň. Ty sa nemôžeš dostať hriešník na jeho úroveň. On je Bohom milosti. A on je Bohom, ktorý robí zmluvy s nami. Zmluvný vzťah. To je Boh Biblie. On sa k tebe skláňa. On prichádza k tebe. On sa k tebe skláňa. To je milosť. K tebe. Ku mne. To je milosť. A zmluva prečo? Pretože hovorí ti, ja som ťa našiel, ja ťa milujem, ja ťa nikdy neopustím, ja ti budem slúžiť, ja budem stále s tebou, napriek tomu, aký si a napriek tomu, čo všetko spravíš, ja som Boh milosti. To je biblický pohľad. Ten predtým, makaj, rob niečo, snaž sa. To není biblický pohľad. Toto je biblický pohľad. A tá vzdialenosť, ktorá nás oddeluje od Boha, to je náš hriech. To je tvoj hriech. A my s tým nevieme nič spraviť. A Boh hovorí ďalej. Zem, na ktorej ležíš, dám tebe a tvojim potomkom. Tvojho potomstva bude ako prachu zeme, rozmôžeš sa na západ, na východ, na sever, na juh a v tebe, v tvojom potomstve budú požehnané všetky čelade zeme. Sľubuje mu to, čo Abrahamovi, to, čo Izákovi, aj teraz jemu to sľubuje. Zem, potomstvo, aj potomstvo nie, že bude mať veľa detí, aj... Ale to hlavne napísané v Galátskym 3.16, že tým potomstvom, tým potomkom je Pán Ježiš Kristus. Cez neho ide tá línia. A to je ten zmluvný vzťah. A hovorí, Ajla, ja som s tebou a budem ťa ochraňovať všade, kam pôjdeš a dovediem ťa späť do tejto krajiny, lebo ja ťa neopustím, kým nesplním, čo som ti zasľúbil. Nie je to nádherné, toto zasľúbenie? Kto je teraz s Jakobom? Nikto je sám a jeho palica. Nikto nechce byť s ním a uteká o svoj život a Boh mu hovorí, Jákob, ja som s tebou, ja budem stále s tebou, ja pôjdem všade, kam pôjdeš ty, ja ťa neopustím. Čo je veľmi dôležité, lebo v tej dobe oni chápali, že Boh je taký teritoriálny Boh. To znamená, ak opustím svoj domov, tam ostane môj Boh, ja idem bez Boha preč, alebo si zoberiem nejakého Božika so sebou. A Boh, pravý Boh, Boh Biblie hovorí, ja som všade, ja som s tebou, stále, ja ťa nikdy. To hovorí aj nám. Viacero takých zasľúbení. Pán Ježiš to hovorí, som s vami až do konca sveta. Židom 13.5, ja ťa nikdy neopustím. Hej. Boh je stále s nami. On nás nikdy neopustí. A prečo to je dôležité? Je, lebo ten Boh teritoriálny bol aký Boh? Hej. Tam ostal doma. Alebo môžeme čítať, že o 20 rokov neskôr, keď Jakub uteká preč od Lábana, čo si zoberie jeho manželka so sebou? Božika, Terafím, je ich Boh, alebo Boh je ocka. Hej. Tento Boh ma požehnáva, ale aký to je Boh, keď niekto ti ho môže ukradnúť? Sme sa rozprávali na stredku pastorov. Aký je to Boh, keď ťa vykradnú a prídu policajti, čo vám zmizlo? Počítač, šperky a Boh. Aká je škoda? Počítač, šperky a aká je cena Boha? Aký je to Boh, keď si na ňu môžeš sadnúť? Lebo Ráchel si na ňu sadla. Hej, ho schovala v sedle. Aký je to Boh? Urobil na vás dojem Boh, keď vám môžu ukradnúť a môžete nám sedieť?
No to je iný Boh. Boh Biblie. Som s tebou stále. Ja ťa nikdy, nikdy neopustím. Zasľubujem ti to, čo s tebou budem robiť. Ja ťa nikdy neopustím. A Boh tu chce ho meniť. A chce na ňom pracovať. Keď sa pozrieme na to, čo mu slúbi, moja otázka na vás je. Vy by ste si vybrali takého Jakoba pre svoj plán. Vybrali by ste si. Ja nie. To lúzra s palicou, ktorý nemá nič, je klamár, podvodník, také jeho meno, uteká preč pred zodpovednosťou a Pán Boh si ho vyberie. A prečo si ho Pán Boh vyberie? Pretože Boh je Boh zázrakov. Iba Boh môže zmeniť ľudské srdce a keď on ho zmení, kto bude oslávený na konci? Boh sám. Čo je veľmi dôležité. Milí priatelia, ty, ja som ten Jakob. A Boh nás chce zmeniť. A chce skrze nás pracovať. V jeho živote to bude trvať veľa rokov. Viac ako 20. V tvojom živote, v mojom, možno ešte dlhšie. A keď som o tom rozmýšľal, tak som si spomenul na moju strednú školu. Často hovorím na mládež, lebo to sú stredoškoláci a vysokoškoláci. Aký bol môj život na strednej škole? Som sa obrátil dávno po strednej škole. A spomínam si, ako sme liezli našej triednej učiteľky na nervy. Partia chlapcov. Prečo? Lebo sme jej robili problémy. My sme boli výberová trieda, výberová škola a ona z nás bola hotová. Hej. Utekanie zo školy, alkohol v škole, vulgárne nápisy na tričkách a jedného dňa stále, to bol socik, ja, aby ste tomu rozumeli, zakázané rifle, zakázaný make-up a ja som jedného dňa si doniesol ako prvý na škole v uchu náušnicu. Taký veľký krížik som nosil, aby ste si to vedeli predstaviť. Hej. Hotové boli zo mňa učiteľky, lebo to brali jasne ako provokáciu. Ale zároveň bolo ľúto mňa, lebo ja som ten prípad, čo som vám rozprával minule, že mne mamka zobrala, keď som bola v strednej škole. Takže takto brali trošku z rezervou, že čo mu spravíme, vyhodiť ho nechceme, môžeme, ale nechceme. A tak si ma zavolala moja triedna učiteľka na koberček do kabinetu. My sme ich tedy volali, že súdružka, profesorka. Sadla si k stolu a mi hovorí, Dodo, čo mám s tebou robiť? Prečo máš tú náušnicu? Lebo sa mi to páči. Daj si ju dole. Nedám. Dodo, raz sa oženíš a budeš mať deti. Nebudeš sa hanbiť pred svojimi deťmi. Však ako vyzeráš? A ja som jem povedal, súdružka, profesorka, keď ja sa ožením a budem mať deti, buď budú všetci chlapci nosiť, alebo to už dávno nebude v móde. A preto si ju nechám, dobre? Tak mi to dovolilo. Pred dvoma týždňami ležím v posteli, manželka, deti. A môj syn 6-ročný sa pozerá na mňa bližšie a mi hovorí, Ocko, ty máš dierku v uchu? Mám. Prečo? Nosil som náušnicu. A nevyzeral si trápne. Tak sme sa smiali s manželkou. Hneď sa mi pripomnul ten príbeh s učiteľkou. A som povedal, nevyzeral som trápne, to bolo veľmi dobré. A táto triedna učiteľka, ktorá si nevedela dať s nami rady, keď sme mali stretnutie po 10 rokoch, hej, spolužiaci. Sme tam sedeli a sme rozprávali príbehy. A keď ja som rozprával svoj príbeh, ako ma Boh zmenil, ako sa ma Boh dotkol, ako ma Boh našiel, ako robím úplne iné rozhodnutia, že mu patrím, táto učiteľka, viete, čo spravila? Postavila sa, prišla ku mne, objala ma a dala mi posun. Pretože si uvedomovala, že nikto, ani jej dohovorí, ani môj otec, ani nikto nemohol zmeniť moje srdce. Iba Pán Boh zmenil moje srdce. A tak na konci povedala tým právnikom, tým ekonómom, manažérom, lekárom a podnikateľom, ktorí tam sedeli, a dnes sú to veľmi úspešní ľudia, povedala, na konci, viete, čo je najdôležitejšie? Aby sme mali vzťah s Bohom. Všetky tie prachy a úspech nie sú už také dôležité. A bola šťastná. Mohla vidieť, že Pán Boh zmenil moje srdce. A tak toto je. A Boh chce zmeniť jeho charakter a jeho srdce a preto si jeho vybral. Čo bolo ďalej?
Keď sa Jakob prebudil zo spánku, povedal, naozaj, Hospodin na tomto mieste, a ja som o tom nevedel. Dostal strach. A prečo dostal strach? Si uvedomil, kto on je a kto je Pán Boh. Ja som hriešný človek. Pamätáte si, keď lovili ryby učeníci a nič nechytili a prichádza Pán Ježiš a urobí s nimi ten zázračný rybolov a keď Peter vidí tie ryby, čo povie? Pane, choď preč. Ja som hriešný človek. Ja som zlý človek. To si uvedomuje aj tu na Jakob. Má strach, lebo si uvedomí, ja som hriešný človek. A má bázeň pred Bohom. Aké hrozné je toto miesto. Nie je tu nič iné ako Boží dom a tu je nebeská brána. Včas ráno vzal Jakob kameň, ktorý si položil pod hlavu, vstyčil ho ako posvetný stĺp a zvrchu ho polial olejom. Ničím výnimočným ten kameň nebol. To bol jeho vankúš. Môžete to robiť aj vy doma. Postavíte vankúš, hej? Ale predsa tým niečo chcel povedať, hej? Jakob. To miesto pomenoval Betelom, predtým meno toho mesta bolo Lúz. On bol lúzer a prišiel na mesto Lúz. A teraz sa mu Boh zjavil a si hovorí, ja som hriešný človek. A toto je Boh. A zoberie svoj vankúš a postaví ho a poleje ho a si hovorí, to si chcem pamätať. Toto miesto je dôležité, tu sa mi zjavil Boh. Chce si to pamätať navždy. Betel. Boží dom. Ten Betel sa ešte viackrát v Biblii nám tam objaví. Keď sa vracia späť, Boh mu hovorí, choď do Betelu, tam postaví oltár a tam obetuje. Potom Betel je miesto, ak si pamätáte, že mladí muži, chlapci, chalani sa posmievajú Elizeovi, že plešatí, to sú chlapci z Betelu. Betel je miesto, kde keď sa kráľovstvo rozdelí na severné a južné, tak Jarobeam tam bude uctievať zlaté tela. Hej, to je Betel, ešte sa nám viackrát. Ale tu je to Boží dom, vzácne miesto, veľmi vzácne miesto pre Jakoba. Môžeme ísť ďalej. Vtedy Jakob urobil takýto sľub. A teraz sa pozrite, tu sa Jakob modlí. Hej? Toto je zlá modlitba. Neskôr v Biblii budeme vidieť, ako sa Jakob dobre modlí. Toto je zlá modlitba. Hej? Všimnite si, táto modlitba má trikrát ak a raz tak. Hej? Tak sa na ňu pozrieme zblízka. Jakob sa takto modlí. Ak Boh bude so mnou, Boh mu čo pred chvíľkou povedal? Budem s tebou. Ak Boh bude so mnou a bude ma chrániť, Boh mu povedal, budem ťa chrániť všade, kam pôjdeš. To je smiešné. Ak Boh bude so mnou a bude ma chrániť ktorú, na ceste, ktorú práve konám, ak mi dá chleba na jedenie a šaty na oblečenie a ak sa šťastne vrátim do svojho otcovského domu, tak. Tak čo? Hospodin bude môjim Bohom. Tuto modlitbu sa vy a ja modlíme. A trošku v inej verzii. Ja som si napísal zo pár vecí, čo som už počul a keď som rozmýšľal. Pane, ja viem, že nemám spávať s chlapcom pred svadbou. Že to nie je správne. Teraz mi meškajú moje dni. Pane, som v strese. Ak nebudem tehotná, tak sa s ním rozídem. Pane, ak mi dáš túto prácu, tak budem si čítať Božie slovo. Sľubujem ti, Pane. Pane, ak ma uzdravíš, budem chodiť každú nedeľu do spoločenstva. Pane, ak otehotnem, budeme ti verne slúžiť s manželom. Pane, ak uzavriem tento biznis, 10% ti dám z neho. Pane, ak mi dáš túto skúšku v škole, ja už nikdy nebudem podvádzať v škole. Tu ti sľubujem. Pane, ak mi dáš manžela, budeme misionári. Pane, ak sa ku mne on vráti, budem sa viacej modliť. Pane, ak sa môj syn, moja dcera, môj manžel, môj otec, moja mama, môj sused obráti, tak si doplňte vy sami. Máte takéto modlitby? Ak? Tak. Hej, dáme si podmienky s Bohom. Obchodujeme, robíme biznis s Bohom. A možno sa smieme na jeho modlitbe. Že aký je smiešný. Ale my sme presne ako Jakob. A myslíme si, a toto je dôležité, myslíme si, že my sme si vybrali Boha. Pane, ak, tak.
Ty budeš môjim Bohom, že ja som si vybral Boha a že Boh je neskutočne šťastný, že vo svojom dream teame má Duda Michalca. Lebo pozrite sa na ňo, aký je to obdarovaný človek. A Pán Boh musí byť hotový a si povie, keď chcem zmeniť svet, potrebujem jeho. Vyber si ma, Dodo, prosím. A ja som si ho vybral. Pane, poď, môžeme teraz zmeniť svet. Som v tvojom týme. Nie je to smiešné? Ako Jakob rozmýšľa, Pane, tu som. Mám 70 rokov a mám jednu palicu. Nemám nič. Som lúzer. Spolu zmeníme svet. Urobím ti láskavosť. Vyberiem si ťa. A Boh je dojatý a plače od radosti. Máme taký pohľad na Pána Boha. To je veľmi zlá modlitba. Pán Boh si nás vybral. A my sme reagovali na jeho zavolanie. A pravda je, že nás vôbec nepotreboval. A pravda je, že my sme ako Jakob. Obchodujeme s Bohom a myslíme si, že Boh musí byť celý happy z toho, že my sme jeho dream team. A Boh nás vôbec nepotrebuje. A Boh si nás vybral a Boh nás mení. Aby nás mohol vôbec použiť. A potom to pokračuje ďalej. Tento kameň, čo som postavil ako posvetný stĺp, bude Božím domom a zo všetkého, čo mi dáš, Pane, ak uzavriem tento biznis, dám ti 10, 20, 100 eur, 1000 eur, lebo viem, Pane, že ty ich potrebuješ. Že bez toho sa nezaobídeš. Tak ja ti dám čo? Dám ti 10%. Jaké to je smiešné, nie? Pán Boh môže povedať, vieš čo? Som sa rozhodol ináč. Ja si nechám 100%, tebe nedám nič. Súhlasíš? Také to je smiešné, že? A zároveň tu vidíme progres. Desiatky, že hovorí o nich, to je fajn, má trošku zlý motív. Boh hovorí neskôr o svojom slove, že dávaj pravidelne, dávaj s ochotným srdcom, dávaj obetavo, štedro. To je taký princíp na dávanie. Ale vidíme tu progres. Hej? V tom celom príbehu, v živote Jakoba. Prvý je, som hriešny človek. Konečne si to uvedomuje. Ja mám problém. Boh je svätý a ja som hriešný a mám strach z neho. Mám bázeň pred ním. Prvý moment. Druhý moment, modlí sa. Konečne. Zlú modlitbu, ale modlí sa. Tretí moment, všetko, čo mám, nepatrí mne, ale Bohu. Vidíme progres. Vidíme posun v jeho živote. Ide na dobrú cestu. A neskôr vidíme, ako Boh ho zázračne zmenil. Takže, Genesis 28, fajn, pekný príbeh. Čo si môžeme z toho zobrať? Pre tých z vás, ktorí tu dnes sedíte a nemôžete, neviete povedať, Ježiš je môj spasiteľ. Som zmierený s Bohu. Mám tuto jasno, že idem k Bohu, ak by som dnes zomrel. Pre tých z vás mám veľmi dobrú správu. Boh je tam a ja som tu. Chcem byť zmierený s Bohom. Nechcem niesť ťarchu vín a svoj hriech. Čo mám urobiť? Čo mám urobiť? Chcem mať s ním vzťah. Čo mám urobiť? Tu je rebrík. A pozrieme si, čo Ježiš hovorí. Môžeš, Maťo. Toto hovorí Pán Ježiš. Potom mu povedal, veru, veru, vám hovorím, uvidíte nebo otvorené a anielov Božích vystupovať a zostupovať na syna človeka. Pán Ježiš hovorí, ja som ten rebrík. Ja som tá jediná cesta k Bohu. Chceš byť zmierený s Bohom? Poď ku mne. Daj mi svoje hriechy. Lebo Pavol na inom mieste hovorí niečo podobné. Pozrime sa. Jeden je totiž Boh, iba jeden je Boh. Jeden je aj prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Ježiš Kristus. Boh sa k tebe skláňa dnes a hovorí ti, nemusíš liesť hore po rebríku. Aj tak to nedáš. Nemusíš sa snažiť, stokrát sa modliť, chodiť 5-krát týždenne do kostola, niekam putovať, niečo urobiť. Boh ti hovorí, ja sa skláňam k tebe. Ja som ten rebrík, tá cesta. Ja som tá jediná cesta. Oddeluje ma od teba hriech. A ja som to poriešil. Ja som zomrel za tvoje hriechy. Tak sa rozhodni, čo urobíš so svojim hriechom. Lebo sú len dve možnosti. Napísané je v Biblii, že odplata za hriech je smrť. Buď zomrieš za svoje hriechy, alebo niekto iný zomrel za tvoje hriechy. A ním je Pán Ježiš Kristus. A dneska ťa Boh volá. Poď ku mne. Pozývam ťa. Už sa prestaň snažiť. Ja som ten rebrík. Ja som tá cesta. Daj hriechy mne. Ja som za nich zomrel. Budeš zmierený s Bohom.
budeš mať nový začiatok, nový život, nové srdce. To je pre tých z vás, ktorí neviete povedať, Pán Ježiš je môj Pán, nie je môj Pán. A pre tých z vás, ktorí ste s Bohom zmierení, dôležitá vec. Nie ty si vybral Boha. Boh si vybral teba. Nie ty si vybral Boha a nie je to tak, že Boh je hotový unesený z teba, akého má úžasného človeka vo svojom týme. A preto buď vďačný. Buď vďačný za to. Buď pokorný. Lebo nie si ničím výnimočný, aby Boh si ťa vybral. Nie si skvelý, Boh je skvelý. A Boh je výnimočný. To je dobrá správa. Ďalšia dobrá správa je, že ak je nejaký hriech v tvojom živote, je čas ho vyznať. A daj ho Pánovi Ježišovi Kristovi. Pre mladých, ktorí sedia tu, aj tu, a tam hore. Čo ja si môžem z toho príbehu zobrať? Je, že Boh chce byť tvojim Bohom. Boh chce byť tvojim Bohom. Nie Bohom tvojho ocka, mamky, starého ocka, staré mamky, tvojim Bohom. Aby Ema mohla povedať, Boh mojho ocka a mojej mamky, môj Boh, Boh Emin, nie Boh len Daliho a Boh len Laurinu. To chce Boh. Je Boh tvojim Bohom? Pre rodičov. Toto je super správa pre rodičov. Rodičia. Starí rodičia. Na konci dňa a na konci života. Čo je najdôležitejšie? Dom, aký si postavil? Byt, ako si prerobil? Auto, na ktorom si jazdil? Veľkosť záhrady? Akcie? Reality? Kariéra? Tri pred, dva po, mene, tituly? Rodičia, čo je na konci najdôležitejšie, povedzte. Na konci dňa, čo vás najviac teší a najviac trápi? Deti. Vnúčata. Je tak, čo je s mojimi deťmi? Kde je môj syn? A kde je moja dcera? Čo je s mojimi vnúčatami? To nás trápi, že? Súhlasíte? Je to tak. Mám pre vás dobrú správu. Myslíme si, že ak tu bude moje dieťa sedieť od mladosti na tejto lavici, že tu bude sedieť, keď bude mať 30. Ale nie je to pravda. A môže byť. Niektorí z vás ste tu sedeli od narodenia. Koľko máš, Filip, rokov? 20. A ty, Pali? 24. A sú tu aj dnes. Ďaká Bohu. Niektorí tu sedeli a nie sú tu dnes. A majú 22, a majú 24. A rodičia si myslia, ak tu budú sedieť, a ak budú doma, a ak budú pri mne, keď vyrastú, tu budú sedieť. A nemusia. A môžu. Niektorí tu nesedeli a sedia tu. Alebo stoja, to som ja. Nikto ma nikdy nenútil sedieť v kostole a som tu. A niektorí tu nesedeli a nie sú tu. To je hádanka, čo? A teraz, čo je dobrá správa? Ak môj syn tu bude sedieť, ak moja dcera tu bude sedieť, ak môj syn tu bude sedieť, ako budem vedieť všetko o ňom, bude to dobré. A zabudáme, že niekto nad nami je čo? Zvrchovaný. A ním je Pán Boh. A vidíme, že Izák a aj Rebeka úplne strácajú kontrolu nad tým, kde je ich syn Jakob a čo robí. Úplne. A môžu si myslieť, keby bol doma. Ale je preč. Ale je tu niekto, kto je zvrchovaný. A ten je Pán Boh. A dobrá správa je, že aké deti, vaše, syn, dcera, sa nám nejak stratili. Je to niekto, kto je zvrchovaný. A je Pán Boh. A on ich hľadá. A on chce pracovať. A chce zmeniť ich srdcia. A chce ich prinavrátiť späť k sebe. Či do tohto spoločenstva, alebo do iného, to už nie je podstatné. Boh je zvrchovaný. A to je naša nádej. A
to je naša nádej. Lebo Boh je dobrý otec. On sa nevzdáva. On je zvrchovaný. Čiže dobrá správa je, že môžem mu dôverovať, lebo on stále koná. A vidím to aj na Jakobovi. Tu lajko zatúlal sa, má 70 rokov, prvýkrát je pred z domu, čo sa môže stane. A Pán Boh ho zmení. A tak ho zmení, až sme v šoku. Takže teraz bude jedna pieseň. Poprosím Filipa, aby mohol prísť aj s Milnkou a bude spievať s Milnkou. Teraz nebude zbierka. Teraz bude čas na to, aby sme rozjímali. Pane, rozumiem tomu rebríku, kto si, že sa mám presa snažiť. Možno, že je čas, aby si prosil Boha o odpustenie a dal mu svoje hriechy. A zmieril sa s Bohom skrze Pána Ježiša Krista. Možno, že je čas, aby si vyznal, ty, mladý človek, stačilo. Chcem aj Boh bol môjim Bohom. A možno, že je čas pre vás, ktorí máte zmierenie s Bohom už vybavené, že Pane, ja chcem byť pokornejší a vďačnejší, lebo nie, ja som si ťa našiel. Ty si ma našiel. A pre vás, rodičov, ktorí máte možno stres, kde sú vaše deti, je to čas, kedy môžete sa modliť. Pane, ty si zvrchovaný Boh, ty máš všetko pod kontrolou, ja ti dôverujem, aj keď už nemám dosah. Ale viem, že si dobrý Boh a že konáš a že ho vrátiš späť. Amen.